myšlienkami, slovami a skutek utek? Alebo, kamaráti, dneska vám prečítam ďalší príbeh z Anastázie, konkrétne zase z knihy Stvorenie od Vladimíra Begreho. Preložila som si to do slovenčiny, takže môj preklad. Započúvajte sa. Dvaja bratia, povesť. Kedysi, nie je dôležité, kedy žili manželia, dlho nemali deti. V pokročilom veku žena porodila 2 synov, dvojčatá, 2 bratov. Pôrod bol ťažký a žena čoskoro na to odišla na onen svet. Otec sa snažil vypiplať deti a vypiplal ich, vychovával ich do 14 rokov. Ale sám zomrel, keď synom tiahlo na 15. rok. Po otcovom pohrebu dvaja bratia smutne sedeli vo svetnici. Dvaja bratia, dvojčatá. Rozdielovali ich od seba 3 minúty a preto sa jeden považoval za staršieho ako druhý a druhý za mladšieho. Po smutnom tichu starší brat povedal: Keď nám otec umieral, povedal nám o svojom smútku, o tom, že nám nestihol predať múdrosť života. Ako budeme žiť bez tej múdrosti, môj mladší brat? Bez múdrosti náš rod nebude pokračovať šťastne. Môžu sa nám vysmiať tí ľudia, ktorí stihli prijať múdrosť od svojich otcov. Nebuď smutný, povedal mladší staršiemu. Často prebývaš v zádumčivosti. Možno, že často vyrieši, takže práve v zádumčivosti poznáš múdrosť. Budem robiť všetko, čo povieš. Dokážem žiť bez zádumčivosti, aj tak mi je život príjemný. Cítim radosť, keď začína deň, i keď je západ. Budem jednoducho žiť, pracovať v hospodárstve a ty poznávaj múdrosť. Súhlasím, odpovedal starší brat. Ibaže človek nedokáže nájsť múdrosť, keď zostaje doma. Nie je tu nikto ju tu nenechal. Nikto nám ju neprinesie. Ale rozhodol som sa, som starší a mojou povinnosťou je nájsť všetko múdre, čo je vo svete pre nás oboch, pre náš rod, ktorý bude pokračovať po stáročia. Nájsť a priniesť do nášho domu a darovať ju nám a potomkom nášho rodu. Vezmem so sebou všetko cenné, čo zostalo po našom otcovi a obídem celý svet, všetkých mudrcov v najrôznejších krajinách. Poznám všetky ich vedy a vrátim sa do rodného domu. Tvoja cesta bude dlhá, so súcitom povedal mladší brat. Máme koňa, vezmi si ho, voz, nalož čo najviac majetku, aby si cestou nestrádal. Zostávam doma a budem čakať na teba múdrejšieho. Dlho sa lúčili bratia. Minulý roky šiel starší brat od múdrca k múdrcovi, od chrámu k chrámu, poznával učenie východu a západu, pobýval na severe a tiež na juhu. Mal skvelú pamäť, bystrý rozum, všetko rýchlo pochopil a ľahko si zapamätával. Približne 60 rokov šiel svetom starší brat. Zosiveli jeho vlasy a brada. Zvedavý rozum stále putoval a múdrosť poznával. Šedivého pútnika ľudia začali považovať za najmúdrejšieho. Húfom ho nasledovali žiaci, štiedro rozdával múdrosť všetkým zvedavým mysliam. Značením ho vnímali tí, ktorí boli mladí a tiež starí. A šírili sa pred ním veľká sláva, ktorá zvestovala osadám príchod veľkého mudrca. Aureole slávy, obklopený davom úlisných žiakov, sa šedivý pútnik stále viac približoval k domu, v ktorom sa narodil, z ktorého odišiel ako 15-ročný mladík a v ňom nebol 60 rokov. Všetci ľudia v osade mu vyšli naproti a tiež radujúci mladší brat s podobnými sivými vlasmi mu vybehol naproti a sklonil hlavu pred svojim múdrym bratom. A s radostím dojatím šepkal. Požehnaj mi, môj brat, vojdi do nášho domu, umyjem tvoje nohy po dlhej ceste. Vojdi do nášho domu, brat, a odpočín si. Velebným gestom mudrc nariadil svojim žiakom, aby zostali na pahorku, prijali dary od ľudí, ktorí ich uvítali, aby viedli múdre besedy a sám vošiel za mladším bratom. Šedivý, vznešený mudrc sa unavene posadil k stolu priestranej izby. A mladší brat začal umývať teplou vodou jeho nohy a počúvať reči múdreho brata, ktorý mu hovoril. Splnil som svoju povinnosť. Poznal som učenie veľkých mudrcov. Stvoril som učenie vlastné. V dome sa nezdržím dlho. Učiť ostatných, to je teraz môj údel. Ale keďže som ti slúbil priniesť do domu múdrosť, tak sľúbené splním a zostanem tvojim hosťom jeden deň. Za túto dobu, môj mladší brat, pozdielam ti najmúdrejšie pravdy. Tu je prvá. Všetci ľudia by mali žiť v prekrásnej záhrade. Mladší brat utieral jeho nohy čistým uterákom s krásnou výšivkou, stále sa mu snažil vyhovieť a hovoril:
Ochutnaj, na stole pre tebou sú plody z našej záhrady. Sám som pre teba vybral tie najlepšie. Múdrc zadumčivo ochutnával rôzne prekrásne plody a pokračoval. Každý človek žijúci na zemi by mal sám vypestovať rodový strom. Až zomrie, tak ten strom zostane dobrou pamiatkou pre jeho potomkov. A tiež im bude očisťovať vzduch. My všetci by sme mali dýchať dobrý vzduch. V rýchlosti sa mladší brat začal starať a povedal: Prepáč, môj múdry brat, zabudol som otvoriť okno, aby si mohol dýchať dobrý vzduch. Roztiahol záclonku, otvoril okno a pokračoval. Nadýchni sa vzduchu 2 cedrov. Zasadil som ich v tom roku, keď si odišiel. Jednu jamku pre sadeničku som vykopal svojou lopatkou a pre druhú som urobil jamku tvojou, s ktorou si sa kedysi v detstve hrával. Múdrc sa zádumčivo pozrel na stromy, potom prehovoril. Existuje veľký cit, láska. Nie každému je dané prežiť život s láskou. A tiež existuje veľká múdrosť. Každý človek by mal svojim každým dňom usilovať o lásku. O, aký si múdry, môj starší brat, zvolal mladší. Pozná si veľké múdrosti, pre tebou prichádzam do rozpakov. Prepáč, ani som ťa nezoznámil so svojou manželkou. A vykríkol smerom k dverám. Starenka, kdeže si, moja kuchtička? Veď som tu, ukázala sa vo dverách starenka a niesla niečo miske. Zdržala som sa s pirôžkami. Veselá starenka položila na stôl horúce pirôžky a urobila hrávo pred bratmi komickú úctivosť. Natesno sa priblížila k mladšiemu bratovi, svojmu manželovi a pološepkaním, ktoré počul starší brat, povedala: A teraz mi môj mužiček prepáč, na chvíľku odídem, musím si ľahnúť. Čo je to s tebou, má ľahkomyselná, že si sa zrazu rozhodla odpočívať? Máme váženú návštevu, môjho milovaného brata a ty? Nie je to moja vina, točí sa mi hlava a je mi nejak nevoľno. A z čoho sa mojej kuchtičke mohlo urobiť zle? Pravdepodobne sa nám opäť narodí dieťatko, so smiechom prednášala odchádzajúca starenka. Prepáč, môj brat, rozpačito sa ospravedlňoval mladší staršiemu. Nepozná cenu múdrosti, vždy bola veselá a zostala taká i v starobe. Stále dlhšie zostával múdrc zamyslený. Jeho zádumčivosť prerušil šum detských hlasov. Starší brat ich započul a povedal: Človek by sa mal snažiť, aby poznal veľkú múdrosť, ako vychovať deti šťastné a spravodlivé ku všetkému. Vo dverách stáli 2 chlapci, nie starší ako 6 rokov a asi 4-ročné dievčatko a hádali sa. V snahe ukľudniť ich mladší brat povedal: Rýchlo mi povedzte, čo sa vám stalo, moji neposedí, a nerušte náš rozhovor. Oj, vykríkol menší chlapec, z jedného detka vznikli 2, ktorý je náš a ktorý nie. Ako sa mám v tom vyznať? A malé dievčatko pribehlo mladšiemu bratovi, pritiskla sa tváričkou k jeho nohe, šúchala mu fúzy a štebotala. Detko, ponáhľala som sa k tebe sama, aby som ti ukázala, ako som sa naučila tancovať, a bratia sa na mňa prilepili. Jeden chce s tebou kresliť, vidíš, priniesol si doštičku. Druhý nesie šalmaj a píšťalku, chce, aby si mu na ňu zahral. Detko, ale predsa ja som sa prvá rozhodla za tebou ísť. Povedz im to, pošli ich preč. Nie, prvý som išiel ja kresliť. Až potom sa brat rozhodol, že pôjde so mňou, aby si zahral na šalmaj, poznamenal vnuk s kúskom slabej doštičky. Ste 2 detkovia, tak rozsúďte, štebotala vnúčka. Kto z nás išiel ako prvý? Rozsúďte tak, aby som ja bola prvá, lebo sa z veľkej krivdy rozplačem. S úsmevom a smútkom sa díval múdrc na vnúčatá. Pripravoval múdru odpoveď, napínal vrásky na čele, ale nič nehovoril. Mladší brat znervóznil, prerušil ticho, rýchlo vzal z detských rúk šalmaj a bez premýšľania povedal: Vôbec sa nemáte prečo hádať. Tancuj, moja neposedná krásavica, budem hrať k tvojmu tancu na šalmaj. Môj milý muzikant mi pomôže hrať na píšťalku. A ty, maliar, vyobraz to, čo vytvárajú zvuky hudby a ako tancuje svoj tanec baletka. Nože, rýchlo, všetci do práce. Mladší brat usilovne hral svoju veselú a prekrásnu melódiu a nadšené vnúčatá ho súčasne doprevádzali, každý vytváral to svoje obľúbené. So svojou píšťalou sa snažil melódii nezaostávať budúcnosť známy veľký muzikant. Ako baletka skákala dievčina, celá červená, radosne vytvárala svoj tanec. Budúci maliar odrážal radostný obraz.
Mudrc mlčal. Mudrc pochopil. Keď zábava skončila, postavil sa. Pamätáš si, môj mladší brat, na starý otcov sekáč a kladivo? Daj mi ich, chcem vysekať do kameňa svoje hlavné ponaučenie. Teraz odídem, už sa nevrátim. Nezastavuj ma, nečakaj. Starší brat odišiel. So svojimi žiakmi sa priblížil ku kameňu, za ktorým zahýbala cesta. Cesta, ktorá pozývala pútnikov od ich domovov do ďalekých krajín pre múdrosť. Ubehol deň, prichádzala noc a šedivý múdr stále klopal, vysekával do kameňa nápis. Keď vyselený starec skončil, jeho žiaci prečítali. Čo hľadáš, pútnik? Všetko nesieš so sebou a s každým krokom to strácaš. Nenachádzaj nič nového. Anastázia zmlkla a pýtavo sa na mňa pozerala. Určite premýšľa, čo som pochopil z tejto povesti. Z povesti som Anastázia pochopil, že všetky múdrosti, o ktorých rozprával starší brat, mladší uskutočnil v konkrétnom živote. Len mi nie je jasné, kto tomu všetkému mladšieho brata naučil. Nikto. Všetky vesmírne múdra sú naveky v každej ľudskej duši od okamžiku jej stvorenia. Len pri dlhom mudrovaní vo svoj prospech mudrci často odvádzajú duše od hlavného. Moji milí, tak ukážem vám trošičku z mojho rodového statku, že skutek neútek. Poďme do tvorby.